Myslím si, že výkon bol v poriadku, že sme podali dobrý výkon a mohol to skončiť všelijak. Mali sme dobré šance aj my, aj Slovan, ale bohužiaľ sa nám dnes nepodarilo uhrať ani bod a sme sklamaní. Áno, prvý polčas to bolo skôr také opatrnejšie, ale druhý polčas si myslím, že sme mali viac kľudu na kopačkách a dobre sme vychádzali z niektorých ťažkých situácií a takisto nám výborne pracovali stredoví hráči. Myslím si, že sme sa výrazne zlepšili. Vieme, že bolo veľa zmien aj v realizačnom týme, aj hráčov a pomaly si to sadá. Verím, že to bude od zápasu k zápasu čoraz lepšie. Tak samozrejme, že sme si verili, my si veríme pred každým zápasom a ideme odvážne do každého zápasu, takže nemyslím si to, že to je iba na Slovane.